Vážené dámy, vážení páni, milí študenti, naši hostia, pani riaditeľka, pani profesori, pani profesorky, média a všetci prítomní na dnešnom ceremoniáli otvárania študentskej televízie, vítajte. Vzácnych hostí, ktorí nás podporovali už od samého začiatku, aj keď prijali naše pozvanie a prišli. Hneď prvý je to pán Družbácky, ktorý je súčasný viceprimátor mesta Zvolena, poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja. Na začiatku, ako vznikla táto myšlienka, nás podporil a inicioval rôzne stretnutia, či už po maili, a naozaj nás podporil svojimi myšlienkami, svojimi nápadmi aj finančne, čiže ešte raz potles pre ňo ďakujeme. Ďalej medzi nami vítam pani poslankyňu Banskobystrického kraja a aj mesta Zvolen pani Balkovičovú. Vítajte. Celú podporu. Ďalej medzi nami vítame vzácneho mediálneho hostia pána Patrika Hermana. Našu skalopelnú podporovateľku, človeka, bez ktorého by toto tu nič nebolo. Človeka, ktorý nás podporoval od samého začiatku. Človeka, ktorý nám pomohol vo všetkom, čo sa dalo. A síce obrovský potles pre pani riaditeľku gymnázia Evu Chilovú. A síce pani redaktorku Rádia Regina, RTV Slovenska, pani Výbošníkovú, vítajte. A zástupcu zo slovenských podujatí tu na pána, vítajte. Takže čo je slovenská televízia? Tieto otázky padali priemerne 10-15 krát za deň posledné 3 mesiace. Dnes sa to dozviete. Študentská televízia má slúžiť na to, aby študentov sprostredkovala informácie už len jedným pozretím na ten panel, aby ste videli za tú minútu všetko, čo sa na škole deje, ale aj oveľa viac z veľkej prestávky. Ostatné sa dozviete neskôr, ale hneď na úvod prosím, ako som už avizoval, ctenú dámu, matku tejto televízie, a síce pani riaditeľku Evu Chilovú, po pár slov. Ešte jeden potles pre ňu. Ďakujem. Maťo mi tu veľmi pekne povedal, že som matkou televízie, ale ja si myslím, že keby študentský parlament a predovšetkým Maťo neprišli s tým, že chcú urobiť študentskú televíziu, tak by nebola. A preto si myslím, že treba veľký potlesk pre dvoch chlapcov, ktorí stoja za celým týmto vznikom, a to Maťo Mikojan a Filip Čonka. Súčasne si dovolím poďakovať našim sponzorom, ktorými sú pozvaní hostia, a dúfame, že ešte aj Banskobystrický samosprávny kraj prispeje na ďalšie rozšírenie našej televízie. Takže ďakujeme aj sponzorom. Skutočne žila a bola živým svedectvom toho, čo prežívate. Ďakujem. Ďakujem. Teraz poprosím pána Družbáckého o pár slov. Ja som veľmi rád, že som mohol byť na začiatku a pri zrode tejto fantastickej a skvelej myšlienky, samozrejme po debate s pani riaditeľkou a už potom samostatne s mladými ľuďmi, s pani šéfredaktorkou. Takže toto to všetko, ten súbeh tých vecí okolo toho sa zhrnul a ja som si povedal, že táto myšlienka sa mi páči a že túto televíziu chcem podporovať a budem
začiatku. No a verím tomu, že ten začiatok dneska slávnostne spúšťame, no a môžem uistiť všetkých, ktorí sa okolo tej televízie točia, že ďalšie finančné prostriedky prídu v blízkej dobe a ďalšie finančné prostriedky budeme poskytovať aj naďalej tejto televízii. Želám jej všetko najlepšie, želám jej, aby fungovala, želám jej, aby vám prinášala radosť a úspech. Ďakujem pekne. Ako som už spomínal, ďalej na sebe pani Palkovičová. To, že si chystáte pre seba nejaký vlastný program, že otvárate, spúšťate Žilinskú televíziu, to je projekt, ktorý nám zaujímavé, zmestuje celý váš život študentský a zakoreniť vaše spomienky zo študentských čas naozaj na veľmi dlhú dobu. Nie je nič lepšie pre štát ako vzdelaná a aktívna mládež, takže ja sa veľmi teším, že máte medzi sebou také aktivistov, ktorí chcú niečo urobiť nielen pre seba, ale aj pre vás. Želám vám všetko dobré, veľa úspechov v osobnom živote študentom, ale aj študentskom, hlavne užívajte si to. Nech sa páči, aspoň trošku do štátu tejto televízie. Veľmi pekne. No a ďalej nasleduje človek, ktorého ste mali možnosť počuť cez rozhlas. A človek, ktorý sa nádherným zvučným hlasom k vám prihovoril. Človek, ktorý pozval pri... Už tak obce. Človek, ktorý prijal pozvanie a prišiel nás podporiť. A je to pán Patrik Herman. Ešte jeden potlesk. Teraz sa môžete prijaviť, aký ste ľučný potlesk. Všetkých srdečne pozdravujem. V prvom rade musím povedať, že po dlhom čase som mal trému, lebo ešte v živote som nemoderoval v školskom rádiu uprostred vyučovania, takže ospravedlňujem sa všetkým pedagógom, ktorí práve úspešne skúšali, alebo dávali písomky a do toho som im začal písať. Druhá vec, veľmi som vám ospravedlňujem za môj outfit. Chlapci Filip a Mateo to zobrali naozaj tak, že nahodili si kvádro, ale ja som si povedal, že idem na otvorenie študentskej televízie, tak sa ospravedlňujem, že naozaj od pána Družbackého nemám sako, aspoň na sebe, tak dúfam, že bude odpustené. Tretia vec, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli v takomto hojnom počte. Ja som meral cestu z Bratislavy sem, kvôli tomu, tak som rád, že vy ste merali z tej triedy sem, tú cestu. Bolo to aj častočne cez vyučovanie však, tak chápem. A musím povedať ešte jednu vec, a chalanom to možno poteší, keď sme otvárali my istú nemenovanú televíziu pred 18 rokmi, nebolo tam toľko ľudí na otvorení, ako je teraz tu, takže to vás chalani môže v každom prípade tešiť. No čo mám zaželať? Každá dobrá televízia sa pozná podľa toho, že má veľa divákov, takže želám vám čo najviac divákov, želám vám čo najviac kamarádskych podľapkaní po plece od spolužiakov a od pedagógov na školských chodbách. A prosím ťa, keby si mi mohol podať to, čo som si tam schoval a zabudol. Prosím vás pekne, v každom prípade unikátne a úžasné je už len to, že tá televízia vôbec vznikla. Toto nemá každá škola, toto nemá každé gymnázium, takže naozaj klobúk dole. A toto keby náhodou z vás niektorých napokon vďaka tej televízii niečo podobné vzniklo, tak toto som priniesol na inšpiráciu. Môžeš dať kolovať študentom. Prosím vás pekne, po pošúchaní vrátiť. A bol by som rád, že v celku je to len jeden kus. Takže chalani, babi, študenti, gratulujem vám a teším sa spolu s vami. Takže nech vám to vidia, nech vám to krásne a farebne vysiela. Ďakujeme všetkým hosťom a my sa už presunieme k tomu, na čo všetci čakáte a síce k slávnostnému otvoreniu televízie, čiže prosím všetkých našich hostí, aby prišli k tejto plachte. Všetkých našich hostí a všetci, ktorí ste tu, poďte prosím prišli. Pán Herman, pán Pátručová, pán Družbacký. Aj pána, ja som zabudol na jedno meno ešte, aby ste, prosím, okuľu trošku.
Polsku. A je tu človek, ktorého som navštívil v kabinete asi 50 krát a na 51. to vždy išlo. Človek, ktorý toto všetko technicky zabezpečil. Človek, ktorý je perfektným človekom i doma, i v osobnom živote, i v škole. A je to pán zástupca Vývok, čiže neskrývajte sa. Preto je nám cťou otvoriť a považujte týmto slovenskú televíziu pre gymnázium, ktorá